Mňa ale zaujala jedna vec. Marek, neviem, či si to všimli fanúšikovia futbalu, ale ty si zvykol na tréningu takto tie kraťasy ako keby zasúvať. A teraz Palo už šípi, že kam vedie moja otázka. Inšpiroval si sa Palovými slávnymi kraťasami. Počkaj, ale toto nie je celý záber. Keby išli vyššie, Marek, tak dobre vieš, tie nohy, akože také nemá ani Moravčík takéto nemá. Ja som sa inšpiroval sám so sebou, počuj. Už kratšie sa nedalo. Ja som chcel byť iba opálený, takže nič na tom nehľadajte. Ale je to veľmi pekná ako podoba, áno, podobnosť. Nemám trenka, vážne, ja som videl tú fotku celú a ako máš pravdu. No, som bol volejbalista, ako z Brezna, rozumieš? Tam sme skákali jak jebnú... Ale v úče som za to jedinečný. To by si ale neveril, Ríško, že ja mám celý tento outfit doma ešte aj s tými okuliarmi? Ale čo, vážne? No jasné. A máš to aj vystavené nejak, alebo... No to zase taký samožer nie som. Mám to odložené, jak Marek má ten Maradonov dres. V šuflíku ďaleko. Raz za 9 rokov to vyťahnem, či sa ešte zmestím do týchto plaviek.